Pre malé až stredné pozemky obsluha jednou osobou na postrek a rozmetávanie. Jednoduchý štart. To je DJI Agras T25P. Vďaka skladacej konštrukcii je ľahký, ľahko prenosný a zaručuje bezpečný štart a pristátie aj v zložitých podmienkach. S nosnosťou 20 litrov postrekovacieho materiálu a dvojitými optimalizovanými odstredivými postrekovačmi dosahuje maximálny prietok 16 litrov za minútu. FPV kamera s nočným videním je vybavená virtuálnym gimbalom, ktorý využíva elektronické stabilizačné algoritmy na dosiahnutie elektronického potlačenia chvenia, čo vedie k plynulejším záberom. Je vybavený funkciou mapovania poľa, generuje HD mapy prostredníctvom diaľkového ovládača. Inteligentne identifikuje hranice poľa a prekážky. Je možné pridať ďalšiu dvojicu odstredivých postrekovačov, čím sa zvýši prietok na 24 litrov za minútu. Prevádzka je zjednodušená na 2 jednoduché kroky. Obkreslite pole a spustite jedným dotykom, bez potreby zásahu, takže ho môžu bez námahy ovládať aj začiatočníci, aj skúsení piloti. Rozmetací systém T25P bol nedávno vylepšený s maximálnou nosnosťou 25 kg. Je vybavený vymeniteľným skrutkovým podávačom pre dvojnásobnú presnosť prietoku a vylepšenú prispôsobivosť nosnosti, ideálny pre polia, sady, rybné hospodárstvo a ďalšie. Šablóny prevádzky uložené v cloude môžu byť šablóny kalibrácie prietoku, čo znižuje prípravné práce. Poľnohospodárske činnosti vyžadujú bezkompromisnú bezpečnosť. Vylepšený bezpečnostný systém 3. verzie modelu T25P je vybavený novou avionickou platformou, senzorovým systémom TriVision a milimetrovým radarom, čím sa výpočtový výkon avioniky zvýšil 10-násobne. Vizuálna detekčná vzdialenosť sa predĺžila na 60 metrov. Podporuje sledovanie terénu až do 90 stupňov a zvyšuje úspešnosť vyhýbania sa prekážkam, ako sú stĺpy, živé stromy, suché drevo a elektrické vedenia. Jeho FPV kamera s nočným videním a 75W nočné navigačné svetlo rozširujú nočnú viditeľnosť až na 25 metrov, s jasnejším prepínaním medzi čierno-bielym a farebným zobrazením. Vyššia presnosť polohovania prináša bezpečnejšie letové operácie. Najnovšia poľnohospodárska verzia DRTK-3 ponúka funkciu Plug and Play bez potreby nastavovania súradníc a poskytuje polohovanie na úrovni centimetrov s konzistentnou presnosťou. K rušeniu signálu diaľkového ovládača dochádza zriedkavo. Nový prenosový systém O4 zvyšuje rýchlosť prenosu dát o 50% a udržiava plynulý a stabilný obraz pre konzistentný výkon. V prípade silne rušených scenárov prenosu videa, voliteľný reléový modul O4 udržuje videoprenos stabilný a online, čím zabezpečuje prevádzkovú bezpečnosť. Aby bolo zabezpečené stabilné a nepretržité napájanie, T25P zachováva inteligentnú batériu DB800 spárovanú s multifunkčnou nabíjacou stanicou s invertorom. Podporuje ultrarýchle nabíjanie. Na nabíjanie z elektrickej siete je pripravený inteligentný napájací zdroj C8000. Zoznámte sa, toto je DJI T25P. Lietajte sami, váš spoľahlivý partner v poľnohospodárstve.